Čaute, vítam sa ďalšie videa. Dneska vám chcem ukázať nábytok v Minecrafte bez modov. Stačí to mať iba verziu Minecraftu 1.9 a command block. Command block si givnete úplne že ľahkým príkazom lomeno give, vaše meno a command block. Tak už mám a ideme si to ukázať. Stačí položiť blok, dať tam nic redstone tuto a command, ktorý budete mať dole v popise, tak ten dan skopírujete a vložíte sem. Stačí dať iba done, teraz sa vám to sekne, tak a dať tam napríklad redstone block pri to čiže sme to aktivovali. Takáto budova sa vám vytvorí, toto môžete všetko zahodiť a stačí dať iba get items a toto už sú vlastne tie nábytky, čiže ideme si ukázať, čo s nimi môžete robiť. Čiže ideme si ukázať, čiže ideme takto odpred, toto ničí vlastne ten nábytok, to najmenšie a toto už je nábytok. OK, čiže chair, samozrejme to nemôže chýbať. Môžete sa na úplne luxusne sadnúť, vypadá to nejak takto. Úplne luxus. Ako ďalšiu vec tu máme table. Samozrejme ku stoličke musí byť aj nejak ten stolík. Zabudol som povedať, že na stolík si môžete aj niečo položiť. Takto. A je to úplne husté, čiže my si to takto všetko zničíme. S tým robíme furniture. Table, čiže table som ukazoval. Čiže large table. To je samozrejme väčší stolík. Pile of books. Pile of books je vlastne taký efekt, ktorý si môžete postaviť, akože na stolík si môžete dať, vyzerá to husto. Samozrejme nemôže chýbať telka. Telka je úplne najhustá. Skôr sa na nej ešte nedá niečo pozerať, to chýba. OK, a trash bin. Trash bin je koš, čiže takto si to všetko pohádzať, všetko to zničí. Tak, je to ako keby láva, lenže zamaskovaná. No a posledná vec je lamp, čo je úplne najhustá. My si ukážeme, dáme time set night a to normálne svieti, to je úplne husté. Je to úplne pekné, OK. Takže toto všetko tu môžete mať. Je to úplne fakt husté. Takže si pozreli toto video, jak sa mi páčilo, nezabudnite dať like a nezabudnite vyskúšať tento nábytok, je to úplne super a v popise videa ho budete mať ten odkaz na tento command, ale až keď tam bude 20 lajkov, OK, či ja verím, vy to dáte, samozrejme zdieľajte to kamarátom, nech dajú ten like a nech si môžete aj vy užiť nábytok v Minecrafte. Čaute.